Pozor, milí diváci, vítajte pri Politickom pulze. Premiér Robert Fico práve odpálil bombu, ktorá otriasla celým Slovenskom. V statuse, ktorý sa šíri ako požiar, Fico roztrhal mladého lídra opozície Michala Šimečku a celú opozíciu označil za tlupu protislovenských ozembuchov. Je to historicky najväčšia nálož opozícií v dejinách našej krajiny, niečo, čo sa bude pamätať ešte generácie. Fico si nekládol servítku pred ústa a Šimečku poslal rovno do pomocnej školy. Status premiéra okamžite zaplavil slovenské sociálne siete a vyvolal obrovské reakcie. Mnohí ho označujú za najtvrdší politický útok na opozíciu od vzniku samostatného Slovenska. Fico v ňom otvorene tvrdí, že by si vždy prijal mať proti sebe v opozícii inteligentných a prefíkaných politických súperov, ľudí, ktorí vedia viesť tvrdý politický boj. Podľa jeho slov by rád čelil šikovným a vynaliezavým protivníkom. Namiesto toho však podľa neho stojí proti vláde len tupá hlúposť bez štipky politického talentu. Najostrejšia kritika smeruje priamo na predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Fico o ňom hovorí ako o mladom politikovi, ktorý je podľa neho v zajatí obrazu svojho otca a ktorý nedokázal vybudovať vlastnú politickú identitu. Tvrdí, že Šimečka nemá potrebný politický talent a že jeho politika neprináša Slovensku nič pozitívne. Najväčší rozruch však spôsobila časť, v ktorej premiér naznačil, že čím viac Šimečku sleduje, tým viac nadobúda dojem, ako by chodil do pomocnej školy. Táto veta okamžite vyvolala obrovskú diskusiu. Jedni ju označujú za nepriateľnú osobnú urážku, iní hovoria, že ide len o extrémne tvrdý politický jazyk, aký sa v slovenskej politike používa čoraz častejšie. Premiér však neostal len pri osobných narážkach. Veľkú časť statusu venoval politickým rozhodnutiam a postojom opozície, ktoré podľa neho priamo poškodzujú Slovensko. Hovorí najmä o energetickej politike a o geopolitickej situácii, ktorá má podľa neho zásadný vplyv na ekonomiku krajiny. Podľa Fica opozícia tlieskala rozhodnutiu Európskej únie zastaviť toky ruského plynu a ropy do Európy. Tvrdí, že ide o krok, ktorý môže mať pre Slovensko vážne ekonomické následky. Zároveň kritizuje opozíciu za to, že podľa jeho slov bezvýhradne podporuje ukrajinského prezidenta, ktorý ešte pred účinnosťou európskych rozhodnutí zastavil tranzit strategických surovín cez Ukrajinu na Slovensko. Podľa premiéra tým Slovensku vznikajú obrovské ekonomické škody a rastie tlak na ceny energií aj pohonných hmôt. Fico vo svojom texte spomína aj geopolitické napätie na Blízkom východe. Podľa jeho slov opozícia privítala vojenské akcie Spojených štátov a Izraela proti Iránu, čo označuje za ďalší klinec do rakvy stabilného systému dodávok strategických surovín. Tvrdí, že všetky tieto kroky spolu vytvárajú situáciu, v ktorej sa rozpadá dlhoročný energetický systém, na ktorom bola postavená stabilita európskej ekonomiky. Premiér zároveň zdôrazňuje, že jeho vláda ide presne opačným smerom. Tvrdí, že Slovensko sa aktívne bráni a podniká kroky na ochranu svojich ekonomických záujmov. Spomína aj právne kroky voči Európskej komisii a zdôrazňuje, že Slovensko má podľa pravidiel Európskej únie právo na dodávky plynu a ropy až do konca roka 2027. Podľa Fica je preto legitímne, že vláda bojuje za zachovanie týchto dodávok a odmieta kroky, ktoré by mohli poškodiť slovenskú ekonomiku. Najdramatickejšia časť statusu prichádza v momente, keď sa premiér vyjadruje k požiadavkám opozície, aby vláda kompenzovala rast cien pohonných hmôt. Fico použil veľmi silné prirovnanie. Podľa neho sa opozícia správa ako ľudia, ktorí najskôr podpália dom, potom podpalačovi podajú zápalky aj kanister s benzínom a následne prídu za majiteľom domu s požiadavkou, aby požiar uhasil. Týmto obrazom chce premiér naznačiť, že podľa neho práve opozícia podporovala rozhodnutia, ktoré dnes spôsobujú ekonomické problémy. A teraz podľa jeho slov paradoxne požaduje od vlády, aby tieto následky riešila zo štátneho rozpočtu. Fico zároveň dodáva, že vždy mal rád, keď proti nemu stáli inteligentní a vynaliezaví politickí oponenti. Tvrdí, že politický boj patrí k demokracii a že tvrdá konkurencia môže byť dokonca prospešná. To, čo však dnes vidí v radoch slovenskej opozície, podľa jeho slov nie je klasická politická opozícia.
Označuje ju za skupinu ľudí, ktorí sú podľa neho ochotní obetovať záujmy Slovenska len preto, aby dosiahli svoje úzke stranícke ciele. Na konci svojho statusu premiér vysiela silný odkaz smerom k občanom Slovenska. Vyzýva ľudí, aby si dnešné vyjadrenia opozície zapamätali a symbolicky si ich zapísali do svojho denníka. Podľa jeho slov by sa k ním mali vrátiť v roku 2027, keď budú ďalšie parlamentné voľby. Práve vtedy sa podľa Fica ukáže, kto mal pravdu a kto niesol zodpovednosť za dnešnú situáciu. Celý tento status tak nie je len obyčajnou politickou výmenou názorov. Ide o mimoriadne ostrý, konfrontačný a osobný text, ktorý ešte viac vyhrotil už aj tak napätú atmosféru v slovenskej politike. Sociálne siete okamžite zaplavili tisíce reakcií. Jedni premiéra chvália za to, že hovorí priamo a bez diplomatických obalov. Druhí tvrdia, že podobný jazyk ešte viac prehlbuje rozdelenie spoločnosti. Jedno je však isté. Tento politický výbuch bude ešte dlho rezonovať slovenskou politikou a môže výrazne ovplyvniť atmosféru pred najbližšími voľbami. A teraz nás zaujíma váš názor. Je podľa vás tento tvrdý útok premiéra oprávnenou kritikou opozície, alebo podľa vás prekročil hranicu politickej slušnosti? Má Robert Fico pravdu, keď hovorí, že opozícia robí politiku proti záujmom Slovenska? Alebo ide len o silné politické vyhlásenia, ktoré majú mobilizovať voličov? Napíšte svoj názor dole do komentárov. Som naozaj zvedavý, ako to vidíte vy. Ak vás takéto politické témy zaujímajú, určite dajte like, aby sa video dostalo k viac ľuďom. A ak nechcete prísť o ďalšie podobné politické analýzy a horúce momenty zo slovenskej politiky, nezabudnite dať odber kanála a zapnúť si upozornenia. Ďakujem, že sledujete Politický puls a uvidíme sa pri ďalšej veľkej politickej téme.